vidím, že sme v tranze, vidím, že sme pripravení, vidím, že chcete zvíťaziť, takže nechám to za chvíľku odštartovať. Ďakujem veľmi pekne za výklad, dúfam, že každému to je jasné a teraz už len tá základná a posledná otázka. Všetci ste pripravení? Ale to bolo dosť slabé. Všetci ste pripravení? Áno, ste v Novom Meste nad Váhom. Niekto je počuť až dozadu na sídlisko. Nebudeme to naťahovať, ideme to odrátať od 5 a počítajte so mňou. 5, 4, 3, 2, 1. Hop, dobre, tak to bolo štart, ja sa ospravedlňujem, absolútne zlyhanie štartovacej pištole, ale vybehli sme aj bez strelu. Tak sa držte, čakajú nás 4 alebo 8 kilometrov, kde už prestáva chýbať mikrofón cez ten dav ľudí. My sa pozrieme ešte na nejaké štatistiky, stovky bežcov vybiehajú. Tí, ktorí bežia 4, už čakajú 2 kola. Tí, čo bežia 8 až 4 kola. Takže každého budeme vidieť minimálne raz. Takže toto bude veľmi napínavé vidieť po obrovských